Ahojte, čaute, dnes máme tretí montážny deň. Ako vidíte za mnou, máme tu trošku ťažšiu techniku. Potrebujeme ju na to, aby sme na strechu dostali väzniček. Takže dneska nám držte palce, vidíte všetci prilbičky, bezpečnosť na prvom mieste. Uvidíte večer, čo sa nám dnes podarilo. Prvý väzníček máme pekne na mieste. Takže ideme pokračovať. Tu máme záver 3. dňa. Väzniček rozrobený, väčšia časť už je na streche, takže ukážem vám pár záberov dnešnej realizácie. Pozerajte a nezabudnite nás sledovať aj zajtra.